Milí pacienti, dnes si povieme niečo o poruchách trávenia vo všeobecnosti. V medicíne nič nie je jednoduché a preto sa dá povedať, že všetko so všetkým súvisí a takisto je to aj s trávením. V mnohých prednáškach sa dnes vyskytujú teórie, ktoré hovoria o diaľnici mozog, črevo. A teda, že trávenie je veľmi spojené s psychikou a naopak. Nenadarmo sa hovorí, že mám stiahnutý žalúdok, to je vtedy, keď máme trému. My vieme, že je to spôsobené hormónmi, ktoré môžu aj za to, že častejšie navštívime záchod pred nejakou udalosťou, z ktorej máme trému. Takisto hovoríme, ako keby sme mali kamene v žalúdku, alebo mám niekoho plné zuby, alebo je mi zle z nejakej situácie, to znamená, že je mi navracanie. A takisto používame pojmy spojené s trávením a s chuťou vo vzťahu k niekomu, koho máme rád. Najradšej by som ťa zjedol. Nemyslíme to doslovne však, alebo s dieťatkom. Spápam ti tie ručičky, nožičky. Takže trávenie je pre nás a vôbec chuť ako taká je pre nás veľmi dôležitá záležitosť. K tomuto sa už dávno vyjadroval aj Freud, ktorý hovoril o tzv. Orálnej fáze nášho dospievania, kedy dieťa skúma predmety prostredníctvom chute. Ja nie som následníkom psychoanalýzy, ale stotožňujem sa s tým, že chuť je pre nás veľmi dôležitá. No a čo s tým, keď máme problémy s trávením? Môže sa jednať o závažnejšie ochorenie. V angličtine poznáme pod skratkou IBD, čiže disease. To znamená, že tam patria ochorenia také špecifické ako ulcerózna kolitída, Crohnova choroba alebo rôzne iné poruchy vstrebávania. Alebo sú to syndrómy, ktoré sú spojené z viacerých príznakov, tzv. IBS, kde nepatria medzi také ohrozujúce ochorenia na živote, ale vedia pacientovi veľmi znepríjemniť život. Takíto pacienti majú príznaky, ako keby mali už tie spomínané ochorenia. Môžu mať rôzne prejavy sťaženého trávenia, ako je pocity škvrkania, plnosti, bolesti, krčovité bolesti, hnačky, dokonca hnačky s prímesou hlienu. Nie vždy sa zlakneme, keď je hlien v stolici, ani nie vždy, keď je krv, aj keď to už je taký markantnejší príznak. Pacienti, ktorí majú závažnejšie ochorenia, tie sú sprevádzané aj horúčkami, ťažkosti sú aj v noci, to je takým dôležitým ukazovateľom. Sú tam prítomné krvavé hnačky a dá sa to vyšetriť špecifickými testami aj v ambulancii všeobecného lekára. Pokiaľ pacienti nemajú tieto závažnejšie ochorenia, ale jedná sa o poruchu trávenia, ktorá spôsobuje taktiež dosť veľký diskomfort, pretože títo pacienti sú buď, ja to nazývam pomaly, alebo rýchli, teda buď im to trávi rýchlo a hneď musia, alebo nemusia niekoľko dní. A to je tiež dosť veľký problém. Tí, ktorí musia rýchlo, tak predtým, ako idú do práce, idú aj 2, 3, 4 krát na záchod a už cestou do práce poznajú miesta, kde na ten záchod môžu ísť. Tí, ktorí sú pomalší, tak majú zase problém s tým, že teda nenavštevujú záchod aj niekoľko dní, majú pocit plnosti. Čo v ambulancii s takýmito pacientami robíme? Neposielame ich hneď ku gastroenterologovi. Preto všeobecní lekári, my sme tiež špecialisti. My nie sme len tí, ktorí pacienta niekde odosielame. My sme tí, ktorí s pacientom hovoríme, zisťujeme jeho symptómy a snažíme sa prísť na príčinu. A teda pýtame sa na pacienta, aké má príznaky, kedy, s čím súvislia, či je skôr ten rýchly, či je skôr ten pomalý, či má krče v bruchu a tak ďalej. A tomu prispôsobujeme aj liečbu. Vo všeobecnosti disponujeme liekmi, ktoré sú skôr na uvoľnenie krčov a plynatosti, alebo sú to lieky, ktoré regulujú trávenie a teda vyprázdňovanie žalúdka a čriev, pretože čím dlhšie potrava stojí v žalúdku, tak tým viacej sa vyplavujú kyseliny, tým viacej sa dráždi žalúdočná stena, čo spôsobuje diskomfort. Ale o
pyróze ako o jednom z príznakov, teda o pálení žahy, si pohovoríme neskôr, lebo to je samotný komplex príznakov a príčin, o ktorých by som chcela povedať v ďalšom na slovičku s lekárkou. A teda tí pacienti, ktorí cítia ťažobu na žalúdku a sú skôr takí pomalší, profitujú z toho, že sa im zreguluje trávenie a trošičku sa tá potrava posunie, alebo pacienti, ktorí zase potrebujú trošičku spomaliť, dostanú na to tiež adekvátne lieky. Takisto niekedy u pacientov pomôže nasadiť správne probiotika, pretože je to až niekoľko kilogramov tých prospešných baktérií, ktoré my v tráviacom systéme máme. A pokiaľ ich tam nemáme dostatok, alebo je niečím ten tráviaci systém narušený, často po antibiotikách, treba nám probiotikami kvalitnými tú správnu gastrointestinálnu flóru, tie baktérie znovu tam dať a osídliť čreva. Odporúča sa po doužívaní antibiotika aj 2 týždne užívať probiotika. Regulovať kyslosť žalúdočného prostredia a takisto aj trávenie môžeme liekmi, ktoré sa nazývajú buď inhibitory protonovej pumpy alebo tzv. H2 blokátory. Patrí síce medzi staršie lieky, ale máme s nimi klinicky veľmi dobrú skúsenosť. Dávame ich v kombinácii ráno nálačno inhibitory protonovej pumpy, pred spaním H2 blokátory, plus môžeme dať tie prokinotika alebo spazmoanalgetika. Prípadne, pokiaľ by sme sa držali tzv. Bábskych receptov, tak môžeme piť slezový čaj, aj vlážny počas dňa, takisto dobre pôsobí horcový čaj na trávenie alebo čaj z repíka. Natoľko by som dnes pohovorila o problémoch s trávením. Je to možno kapitola, ktorú môžeme ešte rozvíjať a ja budem veľmi rada, keď od vás budem počuť nejaké nové námety. Takže na budúce, dovidenia.